Čaute bajkeri, dnes je nádherný deň, máme pekný, už v podstate skoro koniec apríla, jeden z posledných víkendov a som v bike parku Malino Brdo, prišiel som si tu trošku pojazdiť a hlavne vyskúšať, že ako je na tom jazdenie na druide. Že nezabúdajte, vzadu je 130, vpredu je 160 a ja si tu idem poskúšať, že teda aký to bude pocitový rozdiel medzi veľkým bajkom, na ktorom som jazdil doteraz, na Mondrakery Super Foxy, a uvidíme, čo ponúkne táto mašina na traili. Poďte chlapci, poďte. Ja to neviem Ja sa idem len pobavkať. Idem si modrý zamatík, vyšejpovaný, pekný. Že vraj tu pribudli nejaké nové veci. Ja som tu teda pekne dlho nebol. Len si vo rajdi. To je už nejaká lavica pekná. Klopenky tu majú krásne, vysoké. To je brutál teraz. A toto je nejaký step-up. Pekný. Majú krásne podobné. Sem tam je to tak menšie a zdá sa mi, že to spomaluje. Ale v pohode. A to je taký road jumping do klopky. Lavica. Pekné. A tie klopky tu majú riadne ostré. Brutálne. Osedlaný riadny high pivot, ktorý je Claymore. Tu mám celkom rád rýchla sekcia a tie bodky sú brutálne mäkké, takže toto spomaluje nejako extra na brzdu, že musím ušetríme. Nespomaluješ, ja si to práve poza teba užívam. Také pekné jumpy do kameňov. Ľudí to tu pekne nakladá. To celkom trčia šutre. Nech zakrv. Radšej opatrne. Nádrncačku, to je to najhoršie. Tak sme mali dneska jedného kreša, že vraj sa tu Marcel vyvával. Ďalší parťák. Tak opatrne. A toto sú vlastne doma, tak úplne až tak nie. Zvolím takú neutrálnu stopu nejakú. Tak si poďme dať Monster Dog. Je tiež pekne porobený, ktorý si to ešte aj prišlapáva. Nejaký manuál mu tam padol. To brzdí, jo? Teraz na brzdu drobec.
Nice. Tak si poďme dať introvku. Zase s Dodikom. Dodik nám to tu ukáže. Ako sa tu jazdí. Čo je, Dodik? Čo? Toto mi tu mrdá pomaly. Aha. Odtiaľ toto rozbehneme na ten jump? Jasné. Dobre. Hádam, hej. Ak nie, tak sa rozhodneme. Dobre. Jumpy mám kompletný. Trošku také vody. To už sem tam cíti, že na tom druide je 130 vzadu na sa toto je, sme si na rovinu nemilosrdný ačkový trail. Trošku dlhú stopu som si vybral a nechal na kamión rozhádať. A je pohoda. Tak, poď. Poď. Poza nie, už. A Byďasken je úplne vynovený, takže si ho musíme pozrieť. Len nechoďte za mnou, lebo toto je preklapačka. Aha. Skoro som ju dropol. Ale tuto je to také pekné, zase surové. Nejaké tie korene, nejaký ten šuter. Tu patrí k tomu. No, tu je lávka a z lávky je dropol. Tak. A tuto je čórik. Skúsime ho vyšrediť a jumpnúť toto. A dropec. To je už taký pekný. Už taký vypelichaný drop. Dobrý, pekný. Dávaj ho. Ďakujem za spoluprácu, páni. Bolo to dobré. Dopad. Trošku som chalanom radšej zakričal, lebo sú tu aj také dropy, že nemajú dopad, ale tento má pre istotu. A toto je krásne. Toto neviem čo je, nechcel som sa do toho bezhlavo púšťať. Dobre, tak pokračujeme po rozhodnutí hlavného inžiniera. Môžeme ísť, joj.
Toto je krása. Chalani vyhrali. Je to trošku podklopené, oslíznuté. Čo je? OK. Je nejaký bomer. A taký zvoraj. Na záver. Na dnes by to bolo už asi všetko. Pojazdili sme, čo trebalo na Maline. Čo som dal predtým na bajku, tak som v podstate aj teraz na druhý deň nejako dal. Do zdvihu tam trošku chýbalo, ale tuto Richard testoval Dreadnought, nový V2. Tam nechybalo. Tam teda moc toho zdvihu nechýba. Takže možno, že si ho potom otestujeme niekedy v ďalšom videu. Vidíme sa na budúce. Čaute. Okay.